sa len majú k sebe, deti moje radostné. A v prístane im Zuza moja, pozri, ako im ten prístaň. Jaj, keby sa len všetko pri poriadku dokonalo. Neboj. Potúž sa, mladý zaň. Nelejte, baček, nebudem. Joj, pozri, behol, aký hrdý. Len si vypí, keď ťa núkajú. Na zdravie. Aj na tvoje, páno môj, aj na tvoje. Na zdravie, pánko. Celý čas pozerám na vás dvoch zaničkov a chcem ti povedať, už len toľko by ti chcel povedať, že čo robíte, dobre robíte. Múdro, ako by ste sa mňa opýtali. Nalejte ešte. Áno. Nech si vypije. Má si na čo. Pravda, že má. Také dievky v 4 dedinách nenájdeš a nie za to, že som jej mať, ale veď to každý vidí. Driečná, urastená i náturu má dobrú, no. Čo sa nátury týka, od malička bola ku mne lepšia ako vlastná. Či po tabak zabehnú, či chyžu vyriadiť, či košelu vyprať. Nikdy nepovedala nie. A preto som sa aj rozhodol, že jej poručím svoju čiasť. No, vieš o tom, že som sa tak rozhodol? Vieš, či nevieš? Viem, však už roky o ničom aj nehovoríte. A ľúbi sa ti to, či neľúbi? Vrav. No. Ako by sa mu neľúbilo do takého majetku? Ty čuš! Od neho chcem počuť, či sa mu ľúbi, že z neho urobím gazdu. No a teraz nie som gazda. Krásny gazda! Rolky ako rezančoky, z jednej strany brázda, z druhej strany brázda, len chrobačkotiť a žitko len hrebeňom. Ale keď sa moje spojí s tvojím, bude kde zasiať aj žitka, aj jačmeňa, aj ovsíka. A nebudú ti kone dochnúť od ráži. Dokedy mi to budete vyhadzovať na oči? Čož, majú rozum. Ale nech povedia, dokedy mi to budú otrúkať o hlavu. Však keby to kvoň, ale taká stará rebrina. A nemáš hanby. Celá dedina sa sem pozerá. A nech sa pozerá. Pred všetkými poviem, a čo keď mi aj zdochol? Zadovážil som si iného a lepšieho. Mojím konom je to páru. Na väžu s nimi výjdem. A nechovám ich z vášho, ale zo svojho. No, už sa len tak nekasaj. No, sa na vašu časku nenakomím. A keď sa tak vezme, ani na vašu Anču. Jejnuže! Pozrime. Nebudem sa ženiť ešte.
Aj tebe nabrať? Nechcem. Na čo, to už ani jedávať nebudeš? Ak nechceš, Demika, dám ti mlieka. Povedal som, že nechcem, tak nechcem. Pozri, synku, nie, že by som ti chcel lomiť vôľu, ale pováž. Už som povážil, aj uvážil. Anču si nevezme ma dosť. Ale prečo zrazu, veď sa ti páčila? Od malička ste boli nerozluční. Čo bolo minulo? A okrem toho nie je dobre, keď sa berú takto z rodiny. Pozrime sa, čo mu chodí po hlave. Rodinou sa oháňa. Vári, neviete, ako to chodí u krajcov alebo u farbov? Aj tam sa brali v rodine. A Mišo si teda ženu inak nevolá, iba zdýcha vyčné žriebe. No za to, že tam nie je dobre, u teba môže byť. Pováž. Bývanie v jednom dome na jednom dvore. Zeme sú nám jedna vedľa druhej lúky vedno. No by ti nebolo sveta žiť, keby sa všetko spojilo. Medze by sa zorali, skladíky vyklčovali. Ja som Anči už 3 oplecká, 2 gecele darovala. Vyšívané ešte mojej mamky robota, či mi to všetko tam má prepadnúť. Oplecká, gecele. Vy by ste tuším nedbali. Povedal som, že Anču nechcem, tak ma vnekatujte. Nechcem. No a čo, keď ju aj nechceš? Však ju prichceš. Dosť sa bralo takých, čo sa nechceli. A ja sám... No ja som si tiež chcel zjať inú a vidíš, dobre je. Veď len za čiastku bačika Ondreja si ju môžeš vziať. Akurát! To sa nedočkáte. Koho si vezmeš? Maru Ďurinovie, čo si ju pri tanci vykrúcal? Hoci aj tu. Za mňa pôjde hoci ktorá. Však mi ženy vraveli, že chodíš pískať po Ďurinovie okná. Pamätaj, jak si vezmeš Maru, ja vám v hrnci nikdy nezamiešam. Už ale či nám to treba takýto hriech v dome? Čo sa ti vlastne na nej neľúbi? Varí, je to krajšia dievka ako Anča. Keď sa vám tak páči, vezmite si ju vy. Počuješ ho? Ale čo ho počuješ toho hrdopiska? A to varí o nej, o mojej dievke. A kto sa tebe prosí? Nebudeš ty, bude iný. A ešte inakší. Veru. Však si mi ty len narobil. Oj, Veru narobil, nebude pokoja v tomto dome. Na mňa ty darmo zazeráš, Žila. Ja by som milé rada, ale čo si už počať? No tak, dobre ti tak, nevieš čo si počať. Mala si ho lepšie karhať toto. To karhať ho, aby nebol taký rozvírený, však už nevie ani na ktorú nohu stúpiť od samej píči. Ja len raz neviem, akú chybu vidí ten tvoj paľo na mojej dievke. Veď len tých šiat koľko má. Kožúk za 15 zlatých, mentiek za 20, truhlu plnú, čičku plnú, kasňu bytkom nabitú. Tých milých opleciek, že im ani počtu neviem, len zašitie som po minulej zimy. Krivej kmotričke Likovi 8 zlatých nosila tak Veru, 8 zlatých a kolistačiš mi som 6 zlatých vyvalila. Prusliak vyšívaný ma stal 5 zlatých oblečená mi. Ako prsteň, ešte nás, kto si bude zľahčovať. Poľa máme ako traja gazdovia. Ideš kosiť? Kam? Za vrch. Poľa máme ako traja gazdovia. Dom voč krížov, lichty plnú maštaľ. A čo ty do mňa doviedzaš? Choď si radšej materti išiť. Celú dedinu zbúria. Za čiastku bačika Ondreja by si ju hoci kto vzal, aj Veru vzala za kouchuťou, kdeže? Kde vtáš, matko moje, Vari na trávu? Za Makovište ide. Ako to? Keď si vravela, že za Makovišťou už tráví, nie to, že musíš za vrch. Za vrch nemôžem. A vy choďte domov, mamo. Škoda sa vám katovať. Choďte, nerobte mi hanbu pred ľuďmi. Nože len povedzte, či to kedy slýchal svet takúto dievku zapovrhnúť. Vari, je to v dedine druhá taká ako moja Anička. Poslušná ako len tá ovečka, robotná, či v poli, či v dome, či okolo likvy, ako tá vrčieka. Len teraz, čo sa vrátilo, batožisko trávy doniesla, už sa vyberá podruj, Ďuro. Ďuro, nie, že sa mi pristavíš v krčme. Už.
Povedz. Povedz, ak si statočný človek. Či si my už nenájdeme druhého okrem Paľa. Aj 4, sused môj. No. Aj 4. Odkážte do Švíkov. Jano sa im dnes zajtra vráti z vojny. Vidíš. Pán Lumenkel! Nože nám ešte. No, pán Lumenkel. Jano Švíkovie? Jano Švíkovie. To je už 5. raz, Gazdičko. A keď aj 10. hádam, len mám z čoho, nie? Teda Jano Švíkovie vraj. Súci, chlapec. A gazdovstvo tiež nie je z najostatnejších. No nie. A vieš, ja by nedval aj tako z chudobnejších. Kerov je sluha, je tiež súci a driečný chlapec, nie? Driečný, ale holý. No a však sa zaperí, keď dostane čiastku bačika Ondreja. Povedal som, že nemusí byť bohatý. Ani bohatý, ani z tejto dediny. Ja na vašom mieste dal by som Paľa na súd. Bohatého. A či sa to smie roky a roky dievke sľubovať a keď príde čo k čomu len dobre sa tu majte, na mňa nečakajte. Na to musia byť voľajaké zákony, alebo... No to by veru mali. Zožente si dobrého fiškáľa a uvidíte, že vyhráte. Napríklad pána Lizovského, to je náš človek. Ten vie aj o Jánošíkovi. Pozrime, že náš človek. A nie, podľa mňa s fiškálmi radšej pokoj. Aj s Lizovským. No, Jánošík, prosím, všetká česť, ale ja som ešte nezabudol, ako ma odral, keď som sa s tvojim Predstav si, akurát s tvojim strýcom súdil o kabanicu. Nie, sused, mňa na súd nedostaneš. Moja dievka sa vydá aj bez fiška, ale už si hneď nohy po kolená zožeriem aj s bačikom Ondrejom, ale za ťa bude mať. Anciáša jeho, budem ho Mášovi priam pod oblak vylietal. Pán Lumenkel! Nože nám ešte! Prusliak vyšívaný má stát 5 zlatých. Oblečená mi je ako taký zlatý prsteň, a ešte na čo si bude zľahčovať. Podaj ti do jazyka udrelo. Len ten ručník vyšívaný, čo som jej k Veľkej noci bola kúpila, ma stal 4 zlaté. Však to je viac, ako je hodný celý Paľo. Ja by len to chcela vedieť, To by chcela vedieť, koho si vezme ten pekný Paľíko. A zdá hen tu, pri tej studni, o ktorej ani toľko nevieme, či je pani, alebo sedliačka, alebo nebodaj cigánka. Čože? Tu si vezme. A čo ty máš do toho zapárať? Ty škripaňaká si papuľatá huba neumytá. Ja neumytá. Na seba pozri, ty ložta zaškriata, na ty čupra učubraná. Na dievku si pozri, čo ani chodiť nevie, len sa valí ako taká guľa. Na. Ani len tej vody nevie nabrať, ani čo by mala obe ruky ľavé. Tak a tá tvoja káže je taký šťap do iňo okresaný. Prečo ti úplne nechce, keď je inakšia, ako sú všetky ostatné? Prečo? No, to ju Mari chce. Mal by aj koho takú ropuchu, čo ani pliec, ani bokov, ani drieku, nič na nej nevidno, len to hápstvo napýtané. Jaj, veď ti len bola pekná minulej nedele v tej sukni belasej a široká ako taká bočka. Dobre 10 nezvalila, keď sa torila. A tá tvoja štola, že má oči ako plánky, a čemodan má prsty. Sú kvantí na nej zo 15, no neviem veru, či od takto roka videli vodu. Kto by ti ju aj chcel tú tvoju buchtu? Či dáš s ňou kaľavnú hávu, ako ja dá s ňou mentiek, na? Keď ty dáš mentiek, tak
ja dám kravu. Dáš ňou ručník vyšívaný prucliak z ruci, dáš? Ty dáš prusliak, tak ja dám svinu. A dáš tou svojou statočnú geceľu. Keď ty dáš statočnú geceľu, ja dám statočné voly. A to vy už nemáte inej roboty, sa tu dohúdať. Čo sa neschováte? Nož ale ja schovať sa. A prečo vari som kradla Čikyho? Veď to ja všetko pre teba. A ty mne takto za moju... A just, nie tak ako pravím, just. Každý sa z vás iba smeje, že vám je dievka ako šutá koza medzi rohatými, just. Nie, tá tvoja muntaňa muntová, čo ani len materi nevieda pekného slova. Moja Marka poviem, je malička, ale malá žena je šikovnejšia ako taká dlháňa dlhá. Šikovnejšia. A krosná vám čiby stoja do Petra, čo sa jej ťaží. Pozlaviteľi vám huby rastú, lebo sa neviete okiepiť a chlieb jedávate ako tehlu, lebo neviete ani napiec. Tak, a nech si Paľo zoberie tú tvoju guľu. Tak, bude z nich pár. Veď len z nich bude pár. Ako by ho do zelenej sviecej dáme. No, a on tiež nie je lepší. Tak, veru, kvoň mu zdochol, lebo ho ražou nachoval. A pani farárku do Janku neprekodil. Tak sa nasrebal. Tak ty si budeš takto ľuďom do svedomia stúpať. Jožo, aj už tak teda. Toho si pozvi jachtavého, kým sa ti ten vynaloce. Tak ty neprestaň. Nevyží mi za ušami aspoň v nedeľu. Akú to máš košelu? Sviatočnú. Prečo? Perkálovú si mal vziať. Leží v truhle na samom vrchu, ale ty... Potiečiš mi, no kto ťa to kedy učil takto na nohe? Už sa aj vyzuj. A poriadne ich. Aj Sári. Čo ste ako sršeň? Čuduješ sa? Skôr som mala byť taká, držať ťa hlaváňa na kračie. No čo vypriešaš na mňa tie okále? Ty nevieš, čo sa robí v dome? Rední chystajú pokonávku. Ale ba. Bačík Ondrej už zase niekam šli. Už tretíkrát. Tati na Švíkovie je tu každú chvíľu. Núka vraj syna, čo je na vojne. Jana Švíkovie. No a čo? Statočný šuhaj, nie ako ty. Rozvírený. A ten, čo za ním chodia Bačík Ondro, je vraj pekný ako dievka. Vraveli ženy. A vezme si Janču. Prečo by si nevzal? Do takého gazdovstva sa každý rád prižení. Neboj sa, na teba sa držať nebudú. Neboj sa. Ja sa len bojím, že už nebude pokoja v tomto dome. S Ilou bolo bez tak ťažko, vždy bola pískaňa ešte. Teraz, keď tu bude cudzí človek. A čo, Anča? Pôjde za cudzieho? Pravda, že pôjde. A dobre jej bude. Či už Jano Švíkovie, či ten z druhej dediny, každý jej bude vďačný. A prečo aj nie? Také gazdovstvo. Ešte keď pribudne čiastka Bačíka Ondreja. Vy tuším nebanujete s Ančou, ale za čiastkou Bačíka Ondreja. Len aby si nebanoval ty. A čo zamýšľaš s Marou? Vraveli mi ženy, že si ju napájal pri studničke z klobúka. Tú bočku. Nevidí sa vám? Keď si pomyslím, že sa mi tu bude olieňať. Možno, že sa nebude. Nemám premeškané. Ožením sa, keď príde z vojny. Kedy? Keď príde z vojny. Ak tam neostanem. Však ja ti nechcem, Marku, brániť, Paľko.
ktorá je milá tebe, musí byť milá aj mne. Poviem aj otcovi, ani on nebude proti. Nič to síce nie je, ale keď sa ti tak páči. Polievočka bude ako pivo. Vypitvej mi už sama, ty sa len pekne obriať. No choď, umí sa, obleď a očež a do vody si pridaj zo 3 kvapky medu, aby ťa priľúbili. Jej, ktože ti to dnes príde, vtáča moje? Kto? Zišlo by sa trochu ten dvor, zasmetený až strach. Čo teba po dvore? Alebo ako chceš. Pozametaj, však sa ešte poumývaš. Noky, dali proste. Tuj! Anča, ja by som... Vieš, nie že by som, ale... A kto sa tebe prosil? Dvor je tak náš ako váš. Celý čas sa o nič neobzrieš. A teraz by si sa vkal... Tak ako, bačík, ako? Neboj sa, všetko bude dobre. Ondro Škríbel si záhodským nohy len tak nederie. No! Iba. Pán Boh, daj dobrý večer. Dobre sme trafili. Nužale, toto čakáme, dočkať sa nemôžu. Vítajte, dobrý ľudkovia, vítajte, bačík. I ty, mladý, vítaj, akože ťa? No žiadno. Janko, pravda, že Janko, vítaj, od obeda vyzeráme. Polievočka nebodaj všetka vyvrela, no nič, len keď ste prišli, no prejdite, ďalej, nehambite sa. Zíde sa vám oddychnúť si po toľkej ceste, nože, bačík. Zavete ich, dnúsate, starý mi je urichtára, ale príde. Čo skoro príde, Anička? Anička moja, kde si? Tak tento je niekrajší ako Paľo, dám si oko vyklad. Zabehni k Ľumenkeľovi a popraveného pýtaj, dones niehod akú žbrndu. Karovná dievka. Jaj, ale čože stojíte, dobrí ľudia, veď sú hody, Marí, ľudia budeme opravovať na podstení. Prejdite ďalej. Anča! Anička! Anča. Daj mi pokoj. To je váš prístavok? A povedz, Anča, pôjde za ňou? Povedz, pôjdeš? Hádam. A daj mi pokoj, lebo zavolám mamu. Počuje, taký niktož, taký pobehaj zo sveta dohnaný hoden prísť do nášho starovcovského. Pošli ho preč, Anča. Povedz, že ho nechceš, že nepôjde za cudzieho. Ale za svojho. Daj mi pokoj, keď ti vravím. Takú hanbu mi spraví. A za čo? Za moju lásku, za to, že ja... Áno, ty. Tvoja mater. Tvoj otec, Vlačík Ondro. Vy ste vinovatí, že sa tak stalo len vy. Vari som ja odkázaný na cudzí majetok, ja si ženu vychovám aj zo svojho. Len aby sa mi ľúbila. Príď na muziku, Anča.
Budem ťa čakať. Prídeš? Anička! Anička. Lajos Solo! Majú k sebe deti moje radostné. A pristane im Zuza moja, pozri, ako im len pristane. Nech je ako chce, Paľo môj, ja ti len toľko poviem, že čo robíte, dobre robíte. Múdro, ako by ste sa mňa opýtali. Pravda, že múdro. Také dievky v 4 detinách nenájdeš. A vieš, že ti poručím svoj majetok? Vieš, či nevieš?